To nájde. Ja to už nahrávam, ty kokos. Ty kokos, aby si ľudia nemysleli, že si začal horiť. A to sme už robili toto. Ešte horšie robili. To boli iné dymy. Vy ste kokoti. Čo tam dole? Ešte raz, tak počkaj, že dáme na roba. Pozeraj mňa. Poď, Ale mi to vrelo nič. Tak pozeraj, ako to horí. Extreme terror! To do piči. Ukáž. Teraz pozeraj, ako to pekne horí. No, kokos. Ty si piča. Robo, sadaj, ideme hrať. Mičo, ja ti chce párať. Vypadni. Ja ti chce párať. Ja ti jednu jebnem do gudy. Mišo, nehambi sa. Ty bečar, ty bečar! Kokos, ty sprostý. Ja si to sa nepripijem nahrať, toto je historický moment. Daj, počkaj, musím takto postaviť. Takto, daj ruku. Na zdravíčko moje. Tak.